som sa rozhodla, že dnešnú výhru a postup do ďalšieho kola posúvam dvojici, ktorá pripravila tento recept. Yes! Tak, futbalový výkon opäť a radosť. Ďakujeme veľmi pekne, držte sa, ahoj. Čau, môžem si dať peťku, daj hore. Ešte raz. Lievance versus Trogano, dnes to dopadlo takto, ako to bude na budúce. To sa dozviete s nami, ahojte, ak zostanete. Moja mama varie lepšie ako tvoja. Ahoj. No poď. Počkaj, vlastne, lebo to nemá zmysel potom. Dávaš mi peťku? Daj. Čo, Vilko? Dobrý. Vy ste čo, odišli, chalani? Super, sklamaní. Skončili sme natáčaním. Čo? Nie, neskončili sme. Konec je tu, sme stále. Teraz sme skončili. Nie, ja sa nechcem spýtať niečo potom. Skončite, ja už nebudem ďalej ďalšie vizitky. Ľubo, postav sa sem. Nie. Ale hey, to nie je fér. Ja akože v pohode. Kľud. Pohoda vyzerá ináč. Takže sme späť na svojich miestach, tak ako máme byť. Toto sú víťazi podľa špecialistu, toto sú porazení. My si teraz podáme ruky a zostaneme kamaráti, OK? Jasné. Počujem. Ja s tebou nemám problém. Tak, ďakujem. Však tu sú superi, zablahoželáme si. Nedáme si ruky. Pa. Jasné, že hej, jasné. To by ste nerozhodovali. Ne. Však. Vilo, poď sem. My nemáme proti vám žiadny problém. Vilo, ja viem, že chceš ísť na cik pauzu. Ešpezetku si ešte nechaj. Ty máš uznanie trošku tak. Ja som neodišiel prvý. No, jasné. Nie o to, ale nejedná sa o to. Musia byť aj porazený a víťazí. No, jasné. Skončili ste? Ľubo, môžeš sa postaviť proste tam? Tam, tu poď. Tak, výborné. Ja sa len pýtam. Novú dobu zažívame tu v rámci hodnotenia. Súťažiaci nám odchádzajú v momente, keď majú pocit, že ich tlačí buď mechúr, alebo myšlienka ťažká. Zostaneme zatiaľ takto. Takto stále je. A na budúce sa tešíme. A debaty okolo toho, čo a ako, to môžu začať vtedy, keď povie pán režisér. Pán režisér, ďakujeme za dnešnú časť. Máš pocit, že hokejisti, keď prehrajú, odchádzajú? Nie, junior, teraz nebude to o tom. Bolo to hrdinský výkon. Ale viete, čo znamená ten... Toto, viete, čo ste spravili teraz? Že ste viacej ako ja. A to sa nerobí. Naučte sa dávať ruky aspoň. Dobre? Ja mám pocit, že to je také srdečnejšie, keď človeka chytíte tak za ruku. Toto nie je srdečnejšie, lebo ste neobjektívne hodnotila. Ja som hodnotila podľa svojej najlepšieho uvážania. Nie, lebo je to zmanipulované. A nás ste využili. Nie, čo robíš? Áno. Dobre, však nerieš to. Nerieš to. Nerieš to. Hodnotil. Nie, budem to hodnotiť, lebo toto, čo sa tu deje, nie je to pekné. Nechaj a myslíte, že to bolo objektívne? Toto je objektívne. A vy ste jedli niekedy dobrý stroganov? Nemáme 20 minút, prosím vás, na stroganov, ja ho urobím. Pán režisér, poďte dole, ochutnajte tie veci a objektívne... Dobre, kľud, poďme preč. Ale víte, to je o tom, že prakticky si tu presadzujete svoju vôľu. To je o tom. Už pôjdem. A nebudem odchádzať ako pán Štibrani, som toľko inteligentný, ale si zapamätajte, že toto je len komédia, kde ste nás neužili. Vy ste sa sem prihlásili. Ale nejde o to, prosím ťa. A o čo vám ide? O nič nejde, o komédiu ide. Víte, prakticky ma neprovokujte, dobre? No, otoca a choď preč. Nechaj so stečanou s hlavou. Vy na to. Dobre. Vám to dobre robí. Ja som tu o toho, aby som vás hodnotila. Ja ale vám to dobre robí. Oci. Čo som pokázal? Keby tu bol odborný poradca, hodnotí meso. Bolo mesu niečo? Ryža, viete o tom, že je... Ale ryža je súčasť receptu. Je súčasť. Tak. Okay. Ale viete čo, keby ste bola pozerala, aj som flamboval to veci, aj no, neviem čo. Ja to nemôžem pozerať. Tá ryža nie je podstatná. Ale je podstatné recept, je meso. Meso sa hodnotí. Recept tvorí meso, a ryža, či dvojde, alebo nie. Tak som nemusel dať tú ryžu. Ja hodnotím recept ako celok. Ale viete čo, a tie lievance boli ideálne, hej. No ako celok boli zvládnuté oveľa lepšie ako váš recept. To je jak z tej palacinky s tou vanilkovou šťavou.